Čaute, zdravím vás. Tak my sme už v Hočiminovom meste a teraz sa prechádzame niekde v centre, ale tu je obrovské centrum, takže ani neviem, že kde to je presne. No a je tu riadna premávka, však tu je až 14 miliónov obyvateľov dokopy a takto nejako to vyzerá. No. Tu nosí Tony vykračuje. Čo? Máme nejaký účast dopravnom. Ejku, riadne veľa. To je iný Saigon. To je Saigon ako med. Je tu troška problematické chodiť cez cestu. Tu nie sú žiadne pravidlá. To je zase nejaké dlhé námestie. A je to tu pekné, páči sa nám tu. Tá premávka, všetko to patrí k tomu. Dobré ránko prajem, tak ja som už teraz akurát v hoteli. Včera sme už potom išli na taxík, na večeraca a na hotel. No a teraz ideme von, sme dohodnutí s Tončím, že sa stretneme v potravinách. A takto vyzerá moja izba. Je tu záchod, kúpeľka, chladnička, skriňa, klasika. Taká bežná izba, tam je sprchový kút. No a keď odchádzame, tak stačí len vypnúť elektriku, zamknúť a ideme na to. Tonči ten už bude asi v potravinách, lebo niečo po 11. sme sa dohodli. Tu je jeho izba. A nazdar, tak tu si. Ja som myslel, že už budeš tam. A ja. Dobre, tak ideme pomaličky. Na prvom poschodí, tuto dole je recepcia. Morning. A tu je také posedeníčko. No a tu sú už pouliční predajcovia, tu sa dá pekne naraňajkovať. Ukážem vám, tuto všade sa dá najesť. Majú tu takéto maškrty. Veľa vecí zatiaľ ani nevieme, čo je. Toto je náš hotel. A ideme pozrieť. Tu chodievame raňajkovať. Toto je ulica. Tu je tiež takýto pouličný predaj. Tu sme boli na večeru včera. Veľmi dobré jedlo. Aj v dobrej cene, dobrá porcia. No a na raňajky sme boli za Stunou proti cez cestu. Tu treba dávať vždy pozor na prechod. Pozerať na všetky strany. Tu máme potraviny. No a ukážem vám tu, aké maškrty vyvárajú. Aha, kuriatko pečené. Takéto dobroty. Čerstvo urobené. Morning. A tu sa potom pekne dá posedieť pri raňajočkách. Dobre, tak ideme niečo spapať a potom pojeme do centra. A
potom sa zase prihlásim a niečo natočím v centre. My sme sa zase presunuli do centra taxíkom a chceme ísť na ten autobus vyhliadkový. A teraz sme tu medzi takými celkom peknými výškovými budovami. Aj takéto námestičko je tu. Je to Sirokánska dlhá ulica až tam dozadu. Toto je také širšie centrum Saigonu. Tak my sme už na tom autobuse a vozíme sa centrom mesta. Superman je gej.
také miestne trhovisko a tam je market. Tonči, zajtra príjeme sem popozerať. Akurát som išiel sa odviezť metrom niekde na opačnú stranu mesta a vyzerá to úplne nové to metro, pozeral som na nete, tak bolo postavené iba pred rokom. Vystúpil som troška ďalej mimo centra a tu no už ide ponad zem to metro, ale v centre ide pekne akože popod zem. A je to úplne krásne, všetko nové.